Dobrý večer, v tomto druhom videu si ukážeme, ako vypočítať smerodajnú odchýlku pomocou početnosti. Budeme používať kalkulačku Casio EVX 350CEX. Budem využívať tú druhú tabuľku, teda tie vlastne jednotlivé hodnoty štatistického súboru máme prepísané do tabuľky s početnosťou z NY. Takže sa zameráme na tú druhú tabuľku. Znova začínam tým, že Shift menu, respektíve Shift menu, štatistika, alebo najprv len menu, samostatné menu. A tu z tých troch možností si vyberám tú druhú, štatistiku. Potvrdím to dvojkou, štatistika. Vyberám si pomocou jedničky premenu, jednu premenu, takže jednička. Objavuje sa mi tabuľka podobná tej v Exceli, zadávam hodnotu 20 rovná sa. Zadávam hodnotu 30 rovná sa. Môžeme hneď robiť aj početnosť pomocou týchto šipiek. Vidím, že 20 je raz, ale 30 mám v tom štatistickom súbore dvakrát. Tak môžem hneď zmeniť tú hodnotu na 2. Četnosť, to je v češtine početnosť. Takže presuniem sa do ľavého stĺpca, zadávam hodnotu 40 rovná sa. No a dám tam aj 60 rovná sa. Možno prídete na trošku nejaký rýchlejší spôsob toho zadávania. Ja 40 zadám 3 krát a 60 zadám raz. Mám to tak, v poriadku. Stlačím AC. On si pamätá tie hodnoty a teraz len pomocou OPTN výpočet. A zase mám tie isté hodnoty, to znamená priemer je 37,14, súčet všetkých hodnot je 260, keď si porovnáte kalkulačku s tou tabuľkou v Exceli, tak je to približne, teda nie približne, presne ono. Sigma X je tá smerodajná odchýlka 11,60577. Takže takto. Verím, že vám moje video trošku pomohlo, prajem pekný večer.